Momentálne bývam v Ružinove, prenajatom byte. A teda rada by som aj s dcerou išla do domčeka nejakého. Akú lokalitu preferuješ? Tak čo som si mapovala, ceny v okolí Bratislavy, tak ma to púšťa tak niekde na okolie Malaciek. Je to iba záležitosť ceny? Býva mi tam aj brat na Záhorí, takže aj by to bolo vhodné. Rozpočet je teda? Do 230. Ani o cen viac. Uvidíme. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.